Ahojte, vítam vás teda pri ďalšom videu. Dneska tu mám pripravené už tretie číslo závodných automobilov rally. No a tu nás sa nachádza model Škody Fabie VRC, ktorej posádka je Ján Kopecký a Filip Šovánek. No a ja teda dúfam, že sa vám aj toto video zapáči z tejto série, pretože tie modely sú fakt krásne, postupne mi pribúdajú. No a na začiatok videa vám teda predstavím tento model, spravíme si taký krátky unboxing, no a potom ešte prečítam aj nejaké technické informácie z tohto časopisu, takže ja dúfam, že sa je opäť na čo tešiť. No a poďme sa už teda bližšie pozrieť na tento samotný model. Na zadnej strane tohto blistra sa nachádzajú ešte takéto údaje, že ide o zberateľský model, výrobca je samozrejme firma De Agostini, model je v mierke 1:43 a nie je vhodný pre deti na hranie a model je teda balený v takomto ochrannom plastovom blistri a v takejto vitrínke s podstavcom, na ktorom nájdeme rally, v ktorom toto auto pretekalo, názov auta a názov posádky. Takto teda vyzerá model vo vitrínke. Na tejto zadnej strane vitrínky sa ešte nachádza aj takýto papierik, na ktorom nájdete technické informácie tohto modelu. A je to teda prvá generácia Škody Fabie v takejto VRC úprave. Model je veľmi detailne spracovaný a je to reálna kópia modelu, ktorý pretekal v roku 2007 na Rallye Deutschland. A teraz si poďme prečítať nejaké informácie z tohto časopisu. Takže je to teda Škoda Fabia VRC z roku 2007, posádka je Ján Kopecký a Filip Šovánek. Na prvej stránke sa dočítate informácie, ako vlastne vznikol tento športový model Škody Fabie. Ďalej sa tu nachádza opäť takáto pekná dvojstránka, kde v strede sa nachádza model a ďalej sú tu takéto technické informácie.
Takýto plagát je vlastne v každom časopise, zatiaľ z týchto troch, ktoré som ja natáčal. Opäť si tu môžete všimnúť rôzne aerodynamické doplnky, takýto športový nárazník, rozšírené blatníky a takisto aj športové kolesa alebo takýto veľký zadný spoiler. No a môžeme si prečítať aj nejaké technické údaje. Išlo teda o radový štvorvalec, ktorý bol poháňaný turbom a mal objem 2 litre. Jeho maximálny výkon bol 300 koní a maximálny točiaci moment až 600 Nm. Pohon bol samozrejme 4x4, čiže boli poháňané všetky 4 kolesá, no a išlo o 6-stupňovú sekvenčnú prevodovku. No a celková váha tohto vozidla bola 1230 kg. Ďalej je tu takáto veľmi pekná fotka práve z tých pretekov v roku 2007 na Rallye Deutschland. Ďalej je tu aj takáto dvojstránka, na ktorej sú údaje o posádke. Môžete tu vidieť, že ide teda o Jána Kopeckého. No a opäť chcem takto ešte pripomenúť, že pokiaľ máte záujem objednať si práve tieto športové automobily rally, môžete tak urobiť na internetovej stránke www.deagostini.cz. Ja pridám aj odkaz do popisu k tomuto videu, ktorý môžete použiť a takisto ho napíšem ešte aj do komentárov tiež pod toto video. Pokiaľ si tieto modely objednáte cez internet, tak neplatíte vôbec poštovné, tie modely sú lacnejšie ako v novinových stánkoch. No a okrem toho dostanete aj veľmi pekné darčeky, ktoré sú nejaké vecné predmety, alebo ku nejakým ďalším číslam sa dokonca dostávajú aj špeciálne modely, ktoré nedostanete bežne v obchode. Tak a to by bolo teda zatiaľ všetko do tohto videa. Ja dúfam, že sa vám tento ďalší model páčil. Je to teda Škoda Fabia VRC od výrobcu DeAgostini. A ja dúfam, že ak sa vám teda páčilo, že mi tam dáte opäť nejaký ten like, môžete mi napísať aj nejaký komentár, ja vám určite odpoviem. No a ja zatiaľ sa s vami lúčim a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.